Z blata do kaluže, audiopoviedka. 9. časť, Lev a korisť. Živočichár Jožo bol veľmi živočíšny druh človeka. Svoje okolie vnímal veľmi živo. Najmä tú ženskú časť. Rád sa obzrel za každou sukňou. Bol to presne ten typ, ktorému sa vraví, že pes, ktorý šteká, nehryzie. Jeho Anča o tom vedela svoje a patrične na neho žiarlila. Bojovala s touto skutočnosťou už od mlada. Dlhé roky ju to vnútorne zožieralo. Vždy mala trochu nadváhu a necítila sa byť dostatočne pekná. Jožo jej tým svojím neokrôchaným správaním ešte väčšmi škodil. Začala držať rôzne diéty, ale výsledok neprichádzal. Práve naopak, väčšina z nich spôsobila tzv. Jojo efekt. Takže ak schudla 5 kg, pribrala najmenej 10. Znenávidela svoje telo. Jožovi to bolo v skutočnosti jedno. Začal si v práci s krmičkou Jarou, ktorú tiež nemiloval. Bola to len jedna z ďalších žien, ktorú chcel vyskúšať. Cítil sa ako alfa samec, ako najväčší bík v kravíne. K niektorým ženám sa tak aj správal. Jednu potľapkal po zadku, druhú pohľadil po stehne a tretiu chytil za prsia. Jara si naivne myslela, že ona je tá jediná, napriek tomu, že mal doma ženu, s ktorou spával. Uverila slepej ilúzii. Veľmi rýchlo však pochopila, aký v skutočnosti je. V práci bol veľký odborník, ale s ľuďmi to veľmi nevedel. Jeho rukami tak prešlo mnoho žien, ale na viac než nejaké to potľapkanie sa nezmohol. Navyše mal za chrbtom žiarlivú Jaru, ktorá ostatné ženy odháňala ako besná. Na druhej strane mu tento stav vyhovoval. Zostarol a pribral. Viac sa nehral na playboya, no pekných žien sa rád dotýkal. Mal tesne po 60-ke, keď k ním do kraviny nastúpila mladá Zdena. Bola krásna, s ženskými krivkami, presne také mal rád. Navyše bola veľmi energická a nespútaná. Páčila sa mu. Už veľmi dávno túžil opáčiť jej prsia a pevný zadok. Stále sa však ostýchal. Vedel, že je temperamentná a obával sa jej reakcie. Čakal len na vhodnú príležitosť. Ako lev na svoju korisť. Zdena bola síce koketná, ale držala si od neho odstup. Predsa len by mohla byť jeho dcéra. Starý pupkatý chlap sa jej nepáčil, ani jej ničím neimponoval. Svoje krivky využívala iba kvôli ľahšej robote. Videl, že je útla, tak ju podvedome šetril. Ostatné krmičky na to častokrát poukazovali, ale mali smolu. Robotu rozdeľoval Jožo, takže museli poslúchať. Mohli sa aj na hlavu postaviť, svoje rozhodnutie nezmenil. Práve naopak, tá, ktorá si otvorila ústa, mala na ťažšiu robotu. Zdena si toho faktu bola vedomá, preto s ním občas na oko koketovala. Napriek tomu, že sa jej hnusil, a starý Jožo iba čakal na príležitosť. Vedel, že je to iba otázka času, kedy ju opáči. Bolo leto a vonku 30 stupňové horúčavy. Zdena nosila priliehavé tielko a krátke nohavice. Práve nasypala jaloviciam siláž, keď ju uvidel. Rozhliadol sa na okolo a nebolo tam nikoho. Ostatné krmičky buď robili niečo iné, alebo vonku fajčili. V trenírkach sa mu čosi pohlo a tak sa odvážil. Pristúpil ku nej bližšie a zozadu jej siahol na prsia. Čo si to dovoluješ, ty hajzel? Skríkla Zdena nahnevane a obrátila sa. V tom zbadala, že je to Jožo. Ten takú reakciu nečakal a preto radšej cúvol. Veď sa nič také nestalo, Zdenka. Pokúsil sa o úsmev. Toto ste prehnali, ujo, nehambíte sa, veď by som mohla byť vaša dcéra. Skríkla nahlas. Do kravína vstúpila Jara. Upokoj sa, Zdenka, o nič predsa nejde, chlácholil Jožo. Akože nejde, aj vás hocikto chytá za vtáka? Vyštekla Zdena. V tom im do rozhovoru vstúpila Jara. Ty chlípnik starý, ty hovedo, nehambíš sa to na ňu skúšať? Revala Jara. Čo by na to povedal váš syn, keby to vedel? Povedala Zdena mierne. Tomu to môže byť akurát tak jedno, odvetil Jožo pokojne. Ha, ty idiot, pokrútila hlavou Jara. Nemôže mu to byť jedno, ja a váš Fero totiž spolu chodíme. Vmietla mu do očí Zdena. To si práve vymyslela, však chceš ma len nasrať. Zamračil sa Jožo. Nie, ujo, nič som si nevymyslela, zajtra vám to prídeme oznámiť. Vyriekla Zdena vážne. No doríti, pleskol sa Jožo po čele. Dúfam, že to ostane medzi nami, vyjachtal Jožo. Ešte raz to na nejakú skúsiš, vykričím do celého sveta, že si nevestu opáčil, vyprskla na neho Jara. Drž zobák, bosorka. Len pokoj, ujo, ja nikomu nič nepoviem, keď mi slúbite, že s tým prestanete, vyjednávala Zdena. V tej chvíli sa Jožo hanbil ako taký pes. Najradšej by sa zahrabal pod zem. Tie dve mu hľadeli tvrdo do očí. Aj keď by ich najradšej poslal do horúcich pekiel,
Musel im to sľúbiť. Sľubujem a teraz sa už practe do roboty, zasypel Jožo. Neotváraj na nás, papuľu, vyštekla Jara a spolu so Zdenou odkráčali preč. Úchylák starý, zvolala a odplula si. Zdena nad ním iba nemo pokrútila hlavou. Vedela, že je starý perverzák, ale toto ju nepríjemne zaskočilo. Jožo to síce na sebe nedal znať, ale cítil sa veľmi trápne. A naozaj to bolo tak, ako povedala Zdena. Na druhý deň prišla ku ním domov a Fero im ju predstavil ako svoju priateľku. Anča sa tešila a celú ju vyobímala. Jožo stál ako obarený. Teraz by ten neuvážený krok vzal najradšej späť. Hanba ho fackovala. Keby o tom Fero vedel, určite by na otca zanevrel. To by Jožo určite neprežil. Mal svojho syna rád a veľmi sa v ňom videl. Odjak živa drel, aby sa mal lepšie ako on. Vôbec ho netešilo, že pracuje na tom istom družstve a vonkoncom sa mu nepáčilo, že randí s krmičkou. Musel to však prehryznúť a tváriť sa, že je spokojný. Aj keď sa v ňom byli všetky emócie. Oveľa trápnejšie sa však cítila Zdena. Zjedli večeru a čo najrýchlejšie sa vytratili do izby. Striaslo ju, keď si spomenula na ten okamih z práce. Zhnusil sa jej. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne, do počutia, čaute.